No poď. Minister sociálnych sietí. Right here. Ktoré na večerku? Je čo? Ako sa zahráme večer? Toto? Kým nie ste zobratí, sa nikto nebude hrať. Až po svadbe. Priatelia, nachádzame sa v Banskej Bystrici a je čas na Halloweenskú prehliadočku. Shots fired. Back to the future. Catching air like I hit a floating Buddha. Move bitch out the way like I'm Luda. Make a move like I'm doing Kama Sutra. Doing Kama Sutra. Move bitch out the way like I'm Luda. Hold up. I fell in love with you cause you made me fail. I fell in love. My slúžime šťastne. Ja budem pomôcť. Čo budeme? A boli sa o tej myška. Ale trošku stehna ti pretekajú cestu. Ale prečo? Alright, ideme do ministry! Vesni Boží farári! Kam sme sa to dostali? Ako sa volá tento farár? Klaknite! Poklaknite! Daj mi ten hlas! Čo slopeš? Nepije sa, pitie je hriešne! Poslúchajte! A najebte sa! Doing fitness. I fell in love with you. Babi, vy ste zhrešili. Chcete rozhrešenie? Áno. V mene Otca i Syna Farárová Cicina. Rozhrešenosť! Nemôžem aj ja do piči. A ty čo si, Hagrid? Ja som Dan. 3, 4. Shots fired. Hľadáte Lauru z farmy? Áno. Áno? Aha, boli ste sa. Laura! A to je Áron. Oplatilo sa ísť na farmu? Hodnotíme teraz, neviem, to je pápež? Pápež! Kámo, top 3 s takýmto outfitom je výhľad. Fotku, prosím. Dobrý? Mikyča na dozorenie. Peťa, som! Čo ti? Počúvaj! Peťa, som! Ty hriešiš. Ty mala byť. Pápež, ty máš frajerku. 2 až. Čo? Neozaj si nájdem do piče. Jinka, ľúbim ťa. Počujem ma, pápež, našiel som tvojho nepriateľa. Boro, Ježiš existuje, takže nevymýšľajte si tu budú. Allahu Akbar, mamku som ti nabral. Ďakujem, pápež, tak je to vždycky škandál. Počúvaj ma tu na ty bielý kokot. Janis je najlepší pápež, more takto pochop. Yeah. Ideme za Laurou. Spala mimo nášho ubytovania. Za akým čávom? Vôbec. Tam nedáš. Vôbec, Laura, kde si spala? na ubytku s vami. Walk of shame. Odchádzame. Laura, nič to nerob. Halloween je jediný deň v roku, kedy sa ženy... Je ti ale... tak pán sused Novák, do piče. No a to je jedno. Ideme sa v ďalšom videu. Čaute. Čo to počujeme? Laura, my ťa bereme častejšie von. No Laurika, poď. Ale to je prvá varianta. Ježiši Krist. Ježiš, Laura. Moja viera mi zakazuje pohľad na vás, slečna. Nechcete sa vyspovedať? Trošičku, mám aj vodu. Poďme sa vyspovedať. Mene Otca i Syna, koho je to vina? Moja ufina.